Dobrý deň. Vítame vás na odbornej príprave v oblasti radiačnej ochrany, ktorá je určená pre lekárov, ktorí indikujú lekárske ožiarenie. Veríme, že moderná e-learningová forma bude pre vás pútavá a zároveň poučná. Odborné prezentácie pripravili pre oblasť radiológie docent Andrej Klepanec, prezident Slovenskej radiologickej spoločnosti, pre oblasť nukleárnej medicíny doktorka Lucia Kaliská, hlavná odborníčka Ministerstva zdravotníctva pre nukleárnu medicínu a doktor Dušan Šalát, expert na radiačnú ochranu pre lekárske ožiarenie. Možno si kladiete otázku, prečo musíte absolvovať odbornú prípravu v radiačnej ochrane. Dôvod je celkom logický a pochopiteľný. Pri starostlivosti o pacienta totiž indikujete diagnostické alebo aj terapeutické postupy, ktoré využívajú moderné zobrazovacie metódy, čo je nepochybne veľký prínos pri stanovovaní správnej diagnózy a liečby pacienta. Ale na druhej strane sa pri ich aplikácii používa aj ionizujúce žiarenie, ktoré môže zvyšovať riziko vzniku nežiadúcich účinkov a spôsobiť pacientovi újmu.